Rodičia alebo učitelia nám od maličky hovoria, že nie je dobre klamať, že klamať sa nemá, že to nie je správne ani slušné. Ale som veľmi zvedavý, ako by to vyzeralo aspoň v mojom živote, keby som vedel, prečo naozaj sa nemá klamať, prečo to neoplatí. Tak v dnešnom videu sa budem rozprávať práve o tom, prečo sa neoplatí klamať. Všetci vieme, že klamať sa nemá, že to nie je správne, že to nie je slušné, ale každý z nás niekedy klame. Niekto klame viac, niekto klame menej. Niekedy klameme, pretože sa niečoho bojíme, niekedy klameme, pretože sme sebeckí, alebo niekedy klameme a hovoríme si, že to robíme pre dobrú vec, alebo že klameme pre dobro niekoho. Klamstvo pre nejakú dobrú vec podľa mňa neexistuje, jedine ak by som rátal nejaké prekvapenie alebo potešenie niekoho s nejakým prekvapením. Inak klamstvo pre dobrú vec neexistuje. Ak ste dobrý priateľ alebo dobrý kamarát, tak mu aj tú ťažkú vec poviete. Jasné, že mu poviete trošku ľudský, možno to trošku prikrašlíte, ale poviete mu to stále úprimne, aby sa mohol napraviť, alebo aby sa proste cez nejakú ťažkú vec dostal, aby mu to proste pomohlo. Minule som čítal veľmi pekný citát, alebo nejaký výrok, ktorý ma tak trošku nakopol k tomu, aby som spravil toto video, aj keď som ho už mal rozrobené dosť dávno. Každé klamstvo má dátum expirácie. Niekto teraz možno bude namietať, že klamstvo sa dá ututlať a že sa dá klamať, až kým jeden z nás nezomrie, a že sa to dá schovať a že sa dá klamať bez toho, aby vám na to niekto prišiel. Ale z mojej skúsenosti sa to nedá, ak sa to dá, tak to neviem. Alebo proste na to mám ja a ľudia v mojom okolí smolu. Celý ten výrok je vlastne to isté, ako keď vám na základke hovorili, že lož má krátke nohy, len je to trošku pozmenené s tým, že lož veľakrát má dlhé nohy a uteká dosť rýchlo a keď si už myslíte, že pri cieli alebo že na konci, tak je zrazu dať do kopačku po kolenách a všetko to vyjde najavo a je to ešte horšie, ako keby ste sa priznali alebo keby ste neklamali vôbec. Pravda teda ostáva, že klamať sa nielen nemá, ale klamať sa aj neoplatí. Ak vám nestačí argumenty ako také, že klamanie nie je správne, že to nie je slušné a že to nie je vhodné, tak možno vám pomôžu argumenty alebo výhody hovorenia pravdy. Prvá výhoda toho, že budete stále hovoriť pravdu a že nebudete klamať, je to, že si nebudete musieť nič pamätať. Ani si neviete predstaviť, koľkokrát som si vymýšľal, aké som v škole dostal známky. Vymýšľal som si, čo som dostal, čo som nedostal. Peťku som nahradil trojkou, dvojku jednotkou a podobne. Až kým som sa v tom nezamotal tak veľmi, že si to moja mamka pamätala lepšie než ja. A keď sa ma potom na niečo opýtala, tak som klamal zase niečo iné. A povedala, že som predtým hovoril hento a tamto. A proste sa to prevalilo a to všetci asi vieme, jak to dopadne. Druhá výhoda veľmi nadväzuje na tú prvú a to je, že budete mať oveľa kľudnejší život, keď budete žiť s tým, že viete, že vás nikto nemôže v ničom odhaliť, pretože proste není čo odhaliť, pretože neklamete a budete sa cítiť oveľa lepšie. Tretia výhoda je podľa mňa veľmi dôležitá taktiež a to je to, že sa nebudete rozdeľovať na osobu, ktorou ste vy a na osobu, ktorú vidia ostatní ľudia alebo ľudia vo vašom okolí. Budete vedieť, že ste kto ste, že máte nejaké chyby, ale tie chyby, o tých chybách nebudete klamať, poviete pravdu a minimálne vaše vzťahy s ľuďmi, ale aj vaše duševné zdravie, nejaká pohoda alebo sebavedomie na tom bude určite lepšie, ako keby ste sami o sebe vedeli, že ste klamár. A na poslednom mieste je podľa mňa najdôležitejšia výhoda alebo tá najhlavnejšia výhoda toho, že budete hovoriť pravdu a že nebudete klamať, a to je to, že nikomu neublížite. Pamätajte si, že to, že niekomu klamete, neublíži len vám, keď sa to prevalí, ale ublíži to každému okolo vás. Každému, kto sa za vás kedy prihovoril, každému, kto sa za vás postavil, kto vám pomohol, každému, kto vám proste veril. A v medziľudských vzťahoch podľa mňa nie je nič horšie ako to, keď niekto stráti dôveru v toho druhého. A to myslím teraz úplne vážne, že nikdy nebude nič horšie ako to, keď vám niekto prestane veriť, alebo keď niekomu prestanete veriť vy. Môžete spraviť takmer hocičo, môžete pokaziť hrozne veľa vecí a skoro všetky sa dajú napraviť, ale keď vám niekto prestane veriť, tak sa to tak ľahko napraviť nedá. A už to nikdy nebude také, ako to bolo predtým, takže určite sa tomu radšej vyhnite. Nejde len o to, že zraníte niekoho druhého, ale rovnako zraníte aj sami seba, pretože s vedomím, že ste klamali a že ste ublížili niekomu druhému, musíte žiť vy, ten druhý človek sa cez to časom dostane a bude vedieť, že proste niekto vás klamal, ale vy s tým musíte žiť sami, pretože vy ste bol ten, čo sklamal a je to oveľa ťažšie, ako keď proste neklamete. Preto, keď vám kedykoľvek napadne, že budete klamať alebo že nepoviete pravdu, tak sa spýtajte sami seba, či chcete byť klamár alebo či ste klamár. Keď vám niekto povie, že ste klamali alebo že ty si by klamal, tak sa určite cítite zle, ale keď vám niekto povie, že ste klamár, tak to je oveľa horšie. Pretože to, že ste raz klamali alebo že ste nepovedali pravdu, to je proste niečo, cez čo sa dá dostať, čo sa dá zmeniť
ale je to nejaká jednorazová, možno dvojnásobná záležitosť. Ale keď vám niekto povie, že ste klamár, tak je to spojené s vašou osobnosťou, s tým, aký ste, a už sa to s vami proste ťahá dlhšie, ťažšie sa to mení, a už keď si vy sami o sebe myslíte, že ste klamár a viete to, tak to je úplne tá najhoršia vec, takže určite neklamte a povedzte pravdu. A keď sa bojíte povedať pravdu, tak ju povedzte aj tak, aj keď to bude ťažké, povedzte to, bude to určite lepšie, ako keby ste mali klamať, aj keď sa to možno na prvý pohľad alebo prvý deň, prvé dva dni zdá ako tá ľahšia cesta, tak už určite viete, že ľahšia cesta nie je vždy tá lepšia cesta. Takže keď viete, že máte povedať pravdu, tak to spravte a povedzte ju. Nikdy neklamte. A obzvlášť nie za nejaké blbosti, lebo zdá sa vám, že klamať môžem v takých blbostiach, ale práve tie blbosti sú vec, na ktorých sa učíme klamať. A keď sa naučíte klamať na malých blbostiach, na maličkostiach, tak raz budete klamať aj v tých naozaj dôležitých veciach a to rozhodne nie je dobré. Takže proste vravte pravdu, budete sa mať lepšie celkovo. Toto bolo teda z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo a že aspoň jednému z vás pomôže, aby sa dostal na tú cestu, že proste klamať nebude a že bude hovoriť pravdu. Pretože nie je nič lepšie, ako keď viete sami o sebe, že hovoríte pravdu a že nikomu nikdy neklamete. Takže veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.